Tak, zhodnotil by som to, ako keby chlapci málo chceli vyhrať. Mali sme na to určite, robili sme veľa problémov Košiciam, ale tak keby chlapci málo chceli. Play calling bol dobrý, tie rany boli o niečo slabšie ako minulý týždeň, ale je super, samozrejme. A musíme zlepšiť pasovú hru, určite pasovú hru na tieto jazdne a musíme to jednoznačne zlepšiť. Individuálne chyby, určite individuálne chyby, na to si musíme dávať pozor a do budúcna sa to vyvarovať. Určite, to, ako aj sám som prekvapený, určite máme na to a potrapíme aj na odvete.